smazanej, parchante. Že nám je tá hnusného chrobáka, videli ste ho, fuj. Udalení se objeví, když vaše pradada mohou vidět. Zaplní se, když vaše pradada začnou odhalovat. Tiško, prasiatko, tiško. Ticho, čuníku! Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home. Mám čítat titulky Čerčí tomu... Už vědět čítač. Jsi vzhůru, ale ne tak docela. Máš umrtvenou paži kvůli tetování. Plavat bouří odvážný, ale opalovat se na pláži spí... Šílenství. Ale kde pak? Byla to fikce. Do slovenčiny? Som Denis. Ja som Jano. Nové vysvetlení. Plyn brzda. Dohadám, mňa nejdu učiť, tí debílci, jak sa ovláda auto. Teraz sme na Rafali. To čo som si označil? Je, tam je úkol, aha, okej. Okay. Bože, kde mám, prečo nemám pri sebe zbraň? Čo? Hej, ty. Divočáku. Teraz vám ukážem, jak sa lovia prasce. Zavoláte ho na nejaké jedlo? Dívaj sa, kamarát a... Tabulátor escape, kde je inventár? Príručka, tabulátor, escape, Z-ko? Escape... Aha. Takže... Čiže videl som zapalovač. Výborne. Čiže ak má zabiť niekedy zviera v tejto hre, tak gifnem 5 subs. OK. Keď stlačíš kolečko na myši, tak čo, otvorím inventár? Kto to povedal? Dajte mu ban hneď. Plus 5. Povedal, že ma zabije zviera, nie čo... Ty si jaký... Debilko. Čo bude lepšie, kalach alebo STG-gačko? Či STG-čko je lepšie, že? Fakt? Ok, tak ho nechám. Zatiaľ počúvajte hudbu, ja idem na to, rýchlo na to vecko. Chlapci, nebo... Vysvetlite mi, jak som mohol skápať, keď som bol v aute a nehovorte mi, že ma zabilo zviera. Prevrátil ťa jeleň. Počkaj, kto sa tu smial z vás, tak hneď máte bany. Extrém. Čiže tu bude ide tá väža. Ok, vadíme. Dohada mňa nejdu učiť, tí debílci, jak sa ovláda auto. To je, zoberme si auto, že ten Jeep alebo Mr. Bean. Mr. Bean. Hej, ale ja som si všimol, že chat to robí na schvál. Viete čo? Že saby začnú spamovať stupidné hlúposti. A my to potom dáme sabot. Lebo si myslíme, že to robia plebie, preto to robia saby, chápeš? Ne. No aj 500 IQ saby, tí kokosy tu vychytávajú. To ja potrebujem ísť. Dobre, kaj to bude na najbližšie, kde som ja? Nevidím seba, čo? Kde som ja? Tu. Tu! Počkajte, je o... Čer, keby mať nový barák, dobre, dáme tomu ďalší týždeň alebo týždeň potom, tam mám koš, hádzací, na garáži. Pustím stream z telefónu a ukážem vám, jak sa hád... Musím kúpiť ale basketbalku. A nap... Počúvaj. Môžete si spraviť stávečky, čokoľvek. Ja ti hovorím, ja dám 3 po sebe, to drbne normálne z 15 metrov. Ja sa nemusím ani kúkať na ten kôr, hodím do jednou ruku za seba. Čiže preplávame to na nádych. A! No. Čo? Čo prepletí, čo? Nebudú to čibeňa. Ani neskúšaj ma zobnúť. Ale to bezi, 40 už jak tvoj vek. Počkaj, to ma ne... Toto neplatilo, čet. Ja som musel robiť to, čo robia oni, toto neplatilo. Ale to bezi, 40... A žiadna šanca, aby som platil sabi za sriebky. Je nulová šanca, čet, nulová. Ja som musel spraviť z hlavu to, čo spravili oni, chápeš to? Why would you do that? Pozor!
Dobre, zberiem toto lietadlo čet a... Prečo by ste mali komentovať vôbec? Prečo by sme sa mali vôbec o tom baviť? Kúže jednorožce. Čo? Jednorožec? V tejto hre jednorožec? You like what you see? Yes, I do. Ďalší vtip. Chuck Norris vie hovoriť brailovým písmom. Robím, čo je najlepšie Chuckovi Norrisovi. Spravil z orechov makovník. Vyhol neprijatý hovor. Nechám ich žičet? Len tak? Moje dobro, že vás nechávam žiť. Ja som jak bagán do všetko. Smakla! Jakou mám délku penisu v klidném stavu? 5 cm. Soráč, to som nechcel. Čo bol za zviera? Mrož? What? Tu niekde bol ten lietadlový ony. Tu je to. Král! Som dosť neškodný čet. To mi jak mohlo zobrať? Kam sa ten debil rozbehol? Tento tupý debil. To bol môj? Ha! Zabijem ten film. Rozkaz! Do... Uj, kľudný. Dnes si účes zabil. Pristane ti to. REST-T2. Je submod, pleby nemôžu písať? To je ale smola. Plebejci, to je ale smola. Zaplať. Ten je dopadne, že ak máte za chvíľu, taký říkal, že nechcete nikdy frajerku. Cháni, nemôžete ma porovnávať absolútne s Maťom v týchto veciach. Rozumiete? Absolútne. Maťo vydržal bez frajerky pol roka. Prvú frajerku, ktorú spoznal, do pol roka spolu bývali a to isté aj s druhou frajerkou. Možno aj skôr ako do pol roka. Ej, ja som bol skladalý 8 rokov a nebývali sme spolu, rozumieš? Nemôžete ma porovnávať, že... Maťo sa rád namotká, rozumieš? Maťo ide proste all in vždy. A čo je vlastne, počkaj, Maťo bol online sa mi zdá. Nie, je sobota. Počkaj, mu napíšem, že počkaj. Ty si online v sobotu? Imagine si vyhodniť sticinu, keď môžeš trtkať psa.